Čauky cestovatelia, tu je Staňa z cestovky Objavuj svet. Zdravím vás z tohto námestíčka, sme na Malte. A toto miesto je také za mňa veľmi, veľmi zaujímavé, pretože na jednej strane je obranná pevnosť, ktorá chránila Maltu pred nájazdami a útokmi z mora. A na druhej strane je monument, tuto je monument, teda pomník, ktorý vznikol v roku 2015 ako demonštrácia toho, že sa dá vytvárať príjemné podmienky pre ľudí z rôznych kontinentov. Ako všetci vieme, Malta leží medzi kontinentami, medzi Európou a Afrikou a toto je taký symbol spájania. Takže aj naša cestovka Objavuj svet je častokrát o nových priateľstvách, o nových spojeniach medzi ľuďmi. Pozývam vás s nami aj na túto prekrásnu historickú výpravu na Maltu s cestovkou Objavuj svet v maličkých skupinkách. Teším sa na vás. Čauky!